Čaute, kamoši! Čaute, kamoši! Zase je to vaša Angelička, Pangelička. Dnes budeme hodnotiť obal kníh Harry Potter. Dneska budeme hodnotiť iba potletiu časť. Dobre, takže prvú tu máme originálnu Harry Potter a Kameň mudrcov. Je to takýto dizajn Harry, jak letí na metle. A na tú dobu za rok 2002 je to podľa mňa veľmi pekný obal, takže, no alebo dizajn. Tak podľa mňa si to zaslúži 8 z 10. Ty, Angelika? No, akože pekná metla. A na to, že je to jednotka, taká klasika, tak dávam 8 z 10. Dobre, takže 8 z 10 a 8 z 10 pri prvom Kameni mudrcov. Dobre, takže ako ďalšie tu máme toto mäkké balenie, kde Harry, Hagrid, Hermione a Ron ako idú s Hagridom do zakázaného lesa, pravdepodobne, ako to tak vyzerá. A zozadu je Hedviga? Áno, zozadu je Hedviga. A za mňa za tento pekný dizajn si to zaslúži 7 z 10. Ty, Angelika? Hagrid tam má smiešný ksicht, ale dal by som tak 8 z 10. Dobre, Zase. takže 7 z 10 a 8 z 10. Dobre, takže ďalšiu tu máme túto, čo teraz vyšla niekedy. Dozadu je Hagrid. Dozadu je Hagrid, áno. A podľa mňa je to veľmi pekne nakreslené, alebo namalované, neviem, ale je to veľmi pekné. Asi sa to robilo na nejakom kresle, ja som tablete, neviem. Ale je to veľmi pekné. Veľmi sa mi to páči. Asi jedna z najpeknejších jednotiek, aké som videla akože po celom svete. Takže za mňa 8 z 10. No, Harry tam má smiešný ksicht, ale tak tá metla je celkom dobrá. Na to, že je to takéto starinké, tak je to dobré. Akože dávam 7 z 10. 7 z 10, dobre. Takže, som tu len. Ahoj, ja som tu len. A konečne sme sa dostali k hodnoteniu teda. Takže máme tu prvé vydanie českej verzie Harryho Pottera a Kameň mudrcov. Vyzerá to takto. A na to, že je to zase také isté staré, ako to, čo bolo predtým, 2002, tak je to v pohode. Takže ja by som dal 7,5 z 10. A vlastne Angelika ide ešte. No, všetci majú také smiešné tváre, No. ale je to dobré, akože takže dávam 8 z 10. Ideme hodnotiť dvojku, tajomnú komnatu. Áno. Takže máme tu zase slovenskú starú edíciu tajomnej komnaty. Vyzerá takto. A ježišmarja, zalepil som mi papír. Dobre, takže tomuto dizajnu dávam 8 z 10, veľmi sa mi páči. A Angelika, ty? No, akože Harry to má smiešnú tvár a na to, že je to taká klasička, dávam 8 z 10. Takže na hodnotení máme teraz takto Harry Potter a tajomná komnata z takejto zase mäkkej väzbe, ale podľa mňa je to veľmi pekná kniha, pekný bazilišek, dobre ho nakreslili. A doby. Je to... Ten nie je už tak pekný, ale dávam 8,9 z 10, takže skoro 9 z 10. No, akože tvár má ako Hermiona, ale pekný had, takže dávam asi ten had je strašidelný, ale dobrý, takže napríklad 9 z 10. Dobre, takže teraz tu máme najnovšiu verziu Harryho Pottera, tajomnú komnatu. Tak to vyzerá, je tam auto Harry Potter, je tam Weasleyovské auto, jak ide do Zúrivej vrby. Nasleduje vždycky zase doby, to je už peknejšie. Ja, v tejto knihe je to osobne veľmi pekná kniha, ja jej dávam 9,2. Koľko ty? No, dala by som 5, celá niečo, ale keď je to takáto krásna kniha, je tam tá vrba, tak tam dám 8,5. 8,5 z 10. Hej.
Takže máme tu poslednú tajomnú komnatu, ktorá je zase prvé vydanie, česká verzia. Až tak od slovenskej sa nezmenilo, ale napríklad je iný text a farba textu. Takže aj má to aj iné farby. Takže pre mňa táto sa mi páči trocha viac ako slovenská verzia, lebo je dosť farebne peknejšia. Takže za mňa to bude pekných 9 z 10. A proste v tej českej, tak tam nebol ten nápis na zdi, myslím. A dole ten nápis. A dole sa mi páči aj tá veľkého vtáčika, takže by som dala docela 5,8 z 10. A ako prvú trojku, a.k.a. Väzeň z Azkabanu, tu máme takúto. Vidí nás. Je veľmi pekná, jak jazdí Harry na hypogryfovi. Dávam 9,3 z 10. Akože dosť pekný vtáčik, takže dávam. Pekne, že dajte vyzerá ako chlap. Tak dávam 8,5. Takže ideme teraz zase na mäkkú väzbu, ale veľmi peknú. Takto vyzerá Väzeň z Azkabanu, jak Harry čaruje Patronusa. Takže ja tejto knihe dávam, akože brutálne pekná je, takže ja jej dávam 9,6. Pekný Patronus a dozadu je ten autobus. To sa vymovalo aj. A dosť to pekné, takže by som dala 8,8. Dobre, 8,8. Takže ďalšie na hodnotenie, tu máme tú najnovšiu verziu, ktorá sa teraz dáva, takže toto je Väzeň z Azkabanu. A za mňa toto je najpeknejšia zo všetkých, čo sú. A táto knižka je taká pekná, že ja dávam 10 z 10. Zozadu je ešte Patronus. A ne, áno, Patronus, zozadu je Patronus. Je tam pekný mešiačik. Mešiačik je tam pekný. A tu je pekný vtáčik. Pekná... No, to... Pekná chalupa hybridová. A je to veľmi pekné, takže dávam 5,8. Ďalšiu na hodnotenie tu máme prvé vydanie Harryho Pottera v českej verzii, Väzeň z Azkabanu. A zase to je podobné ako slovenská verzia, ale má to lepšie farby a všetko. A za mňa táto je 9,5 z 10. Pekná rúžová farba, ten vtáček je docela pekný, takže dávam 5,9. Takže z jednotiek vyhráva úplne prvá jednotka. Áno. A mala presne 16 bodov. Áno. Dvojka vyhrala mäkká Väzba. väzba. Presne táto. A mala 17,9 bodov. A trojka vyhrala tiež mäkká väzba. Áno. Tam, kde je pekný Patronus a tiež pekný autobus. A tá vyhrala presne s 18,4 bodmi. Toto bol prvý diel hodnotenia Harry Potter kníh. Čujte na budúci, kamoši.